Co si to kurva ty parchanti o sobě do prdele myslej? Že je to tady nějaký zasranej lunapark nebo co? Vlastnoručně těm hovadům rozstřílím prdel na sračky. Pauli, klid. Nikdo nebude nikoho zabíjet, rozumíš? Nechci, abyste je zabili. Chci, abyste jim dali ponaučení. Abyste jim zpřelámali všechny kosti v těle a nechali je ležet na chodníku v kaluži vlastní krve. Aby do konce života museli ty parchanti jezdit na kriplkáře a slintali si na košili. Aby se malé děti smály jejich sešívaným ksichtům. Aby prostě každej do konce jejich života viděl, co se stane, když někdo dělá v mojí čtvrti bordel. To zní zajímavě, pane. Jo, to vůbec není špatný nápad. Je to už 18 rokov, čo vyšla legendárna Mafia. Keby ste sa ma spýtali, aby som vám povedal moju najobľúbenejšiu českú hru, z fleku a bez rozmýšľania by to bola Mafia. Kedy si mi vyhovovala, pretože som v tom čase žral rôzne mafiánske filmy s Al Pacinom a Robertom De Nirom a mohol som sa aj ja prevteliť do jedného takého gangstra. Dnes, keď som starší, zase oceňujem jej pomalosť a rozvlačnosť, s akou hra plynie. Auta sú pomalé, do toho hra fajná hudbička, hra vás nikam netlačí a aj v cutscénach to je vidieť. Je tu to všade prítomné talianské my máme čas, napríklad hneď v prvej scéne, keď si Tommy objedná cappuccino. Veľmi príjemný detail. Co to bude, pane? Cappuccino. Jak si přejete? Teraz v piatok nám vychádza remake prvého dielu, tak by bolo dobré si Mafiu pripomenúť. Len dodám, že nebudem porovnávať jednotlivé verzie a tým ľuďom, ktorým sa remake nepáči, len poviem, že vždy tu máte originál, ktorý si môžete kedykoľvek zahrať. Ja sa na remake prirodzene teším a nie len preto, že bude s českým dubbingom a ukážu sa v ňom starí známi herci. Som aj zvedavý, ako dokážu vystihnúť autori atmosféru pôvodnej hry. Mafia vyšla 28. augusta 2002 na PC a až v roku 2004 sa dostala na konzoli PS2 a Xbox. PC verzia bola úspešná v Európe a konzolová v Amerike. Vyrobila ho brnenská firma Illusion Softworks, ktorú potom v 2008 odkúpil Take-Two Interactive Software a premenoval na 2K Czech. Ako prvú hru vyrobili taktickú strieľačku z druhej svetovej vojny Hidden and Dangerous s výborným českým dubbingom. My si začínáme zde. Naším úkolem je, pokud možno nepozorovaně, zdolat most a dostat se na druhý břeh. Po nej sa rozhodovali, akú novú hru vyrobia. Najskôr ich napadlo, že urobia podobnú strieľačku ako Quake, no potom prišiel nápad, že prečo neurobiť nejakú hru podľa obľúbeného filmu. Preto sa medzi sebou radili. Vavrovým obľúbeným filmom boli Mafiáni z roku 1990, kde hral De Niro či Joe Pesci, preto chcel vytvoriť mafiánsku hru. Ostatným vývojárom sa nápad zapáčil a následne zistili, že žiadna taká hra v podstate neexistuje. Mysleli si, že urobiť hru v otvorenom svete, v ktorom ste mohli jazdiť, strieľať z auta a robiť plno iných vecí, bude hračka, no mýlili sa. Zo začiatku na hre pracovalo len nejakých 10 ľudí v jednej kancelárii. To bol rok 1998. Na konci vývoja už tým narastol na 30 ľudí. Dan Vavra spočiatku vo firme pracoval ako grafik, no vďaka jeho mafiánskému nápadu sa z neho stal hlavný dizajner a mal na starosti scenár a réžiu. Engine použili najskôr z prvého, potom z druhého Hidden and Dangerous, respektíve si požičali jeho jadro, pretože Hidden 2 vyšla až v roku 2003 a na engine sa stále pracovalo. Neskôr tento LS3D engine využil aj Vietcong v 2004 a Chameleon v 2005 roku. Keď Mafia vyšla, všade po svete začala dostávať veľmi vysoké známky a oprávnene. V tom čase takýto typ hry nebol bežný. Akcia v otvorenom meste, špičkový príbeh a výborný jazdný model. Dnes máte takýchto hier tony. Napríklad GTAčko, Red Dead Redemption, Saints Row, Just Cause, Watch Dogs, Sleeping Dogs či Yakuzu. Len dodám, že GTA 3, čo bolo prvé GTAčko v 3D, vyšlo rok pred Mafiou na PS2 a na PC sa dostalo až v máji 2002, čiže vyšlo takmer súbežne s Mafiou.
Dalo sa čakať, že úspech týchto dvoch hier sa budú iné spoločnosti snažiť skopírovať. Z mafiánskeho prostredia v 2006 vyšiel Godfather, ktorý bol založený na rovnako znejúcich kultových knihách a filmoch, a v rovnakom roku vyšiel aj Scarface, taktiež hra podľa úspešného filmu. Do mafie sa nedostalo veľmi veľa vecí. Tak hneď napríklad multiplayer, ktorý mal obsahovať viacero modov. Bojovali by proti sebe policajti a mafiáni a tento mod bol inšpirovaný Counter-Strikeom. No autori sa radšej naplno venovali singleplayer časti, preto na multiak nezostal čas. V hre by ste si mohli kupovať drahé obleky, mohli ste chodiť do barov, mali tu byť priekupníci zbraní a aut, nájomní zabíjaci, šlapky, auta mali byť licencované, alebo mohli byť v hre závody formuly na rôznych tratiach. Tieto všetky veci sa do hry nedostali. Na Mafii je najpodstatnejší príbeh. V tom čase bol vo filmovej kvalite. Na naše pomery to fakt nebolo bežné. Za všetky dialógy, scenár a režiu sa môžeme poďakovať Danovi Vávrovi a dnes po rokoch, kedy tohto človeka poznám aj vďaka Kingdom Come oveľa lepšie a aj jeho názory, je každá veta hry poznať, že ju napísal on. Právě se snažím vykopat tvou zasranou prdel z téhle čtvrti, skurvenče. Na druhú stranu aj dubbing a výber hercov bol výborný. Hlavnú postavu Tommyho nadaboval Marek Vašut, Pavliho Petr Rýchly a boli tu ďalší známi herci. A je super, že aj remake Mafie bude mať český dubbing a takmer totožnú zostavu. Vašut za dubbing prvej Mafie dostal 10 000 kaček. Anglický dubbing nadabovali niektorí herci zo seriálu Sopranovci, no tí tam hrali len vedľajšie úlohy. Původně jsem byl taxikář. I když to zrovna moc neneslo a dělal jsem to od nevidím do nevidím, byl jsem rád, že mám aspoň nějakou práci. Budete hrať za Tommyho Angela, taxikára, ktorý v noci po jednej šichte stretne nešťastnou náhodou pár gangstrov, ktorý musí či chce alebo nechce pomôcť. A tak sa začína dlhý prerod hlavného hrdinu, ktorý sa dostáva od obyčajného vodiča cez výbercu výpalného až po hitmana, ktorý má na tričku stovky mŕtvych. Mafia sa odohráva vo fiktívnom meste Lost Heaven, ktoré sa podobá na New York či Chicago. Sú 30. roky minulého storočia a teda prohibícia. Organizovaný zločin zarába na alkohole nehorazné prachy. Od nadvládu mesta sa delia dve mafiánske rodiny, Salieri a Morello. Salieri je skôr obchodník a Morello využíva brutalitu a zastrašovanie, aby získal moc. Neskôr budú tieto dva gangy spolu bojovať a vy ako Tommy v týchto udalostiach budete hrať hlavnú úlohu. Když najednou jsem uslyšel pekelnou ránu. Do hajzlu same! Já to koupil! Do hajzlu, kurva! je tady auto, to zvládne. Bylo mi jasný, že ty chlápci budou potřebovat rychle pryč. A když jsem viděl bouchačky, tak jsem si řekl, že bude lepší spolupracovat, než skončit s dírou v hlavě. Dělejte, honem! Kam to bude? Pryč! Príbeh rozoberiem len okrajovo, pretože ho každý pozná a mladším hráčom, ktorí túto hru nehrali, ho prezradzať nejdem, pretože sa oplatí si užiť hru pekne sám. Len si povieme niečo o začiatku a o niektorých misiách a čo budete v nich robiť. Príbeh je rozprávaný retrospektívne a celá hra sa pohybuje v rozmedzi 8 rokov od roku 1930 do 1938. Tommy sa v roku 1938 stretne s detektívom Normanom, pretože chce svedčiť proti mafiánom a chce konečne ukončiť život kriminálnika. Preto začne rozprávať detektívovi svoj príbeh. A začne v roku 1930, kedy stretol Pavliho a Sama a zachránil ich od Morellových ľudí. Pán Salieri mu za záchranu dá pekný balík peňazí, na opravu taxíka samozrejme. A potom sa Tom vracia späť k svojej práci taxikára, ako by sa nič nestalo. A to je výborné, že ste obyčajný taxikár, ktorý musí dodržiavať zákony a ak len trochu prekročíte rýchlosť, už vás bude polícia pokutovať. Neskôr otravných policajtov môžete v pohode zastreliť, pretože už budete mať viac zbraní, alebo im môžete utiecť s rýchlejšími vozidlami. V prvej misii preveziete 5 ľudí, ktorí vašu jazdu budú komentovať, ak pôjdete príliš rýchlo alebo niekde nabúrate. No pri obednejšej pauze vás napadnú Morelloví ľudia, nemáte žiadnu zbraň, preto musíte utiecť. A vtedy začne hrať La Verdine.
Dostanete sa k Salieriho baru, pretože jedine Salieri vás môže ochrániť a tak sa stanete členom rodiny. Vašou prvou úlohou v novej rodine bude ísť sa oplatiť Morelovi. So starým zeleným šrotom, ktorý takmer nevyjde kopec, pôjdete zničiť bejzbalkou auta a môžete použiť aj molotov. A tu uvidíte parádne poškodenie vozidiel, ktoré ma vždy fascinovalo. Bejzbalkou môžete prehnúť karosériu či rozmlatiť okno. Potom na vás vybehnú Morelovi chlapi a začnú strieľať. Ak ich nechcete stretnúť, pred dvere ešte predtým im môžete dať bedničku a oni sa k vám nedostanú. Niektoré misie môžete rýchlejšie dohrať, napríklad v bežnej rutine, kde vystrelíte do konkrétneho okna. Za ním sa totiž nachádza človek, ktorého musíte zabiť. Alebo rozstrieľate pneumatiky žltému autu a uľahčíte si tak následné prenasledovanie. Všetci sa určite zhodneme na tom, že závody v mafii boli ťažké a pre niekoho nehrateľné. Keď som teraz po rokoch hral znovu mafiu, prekvapilo ma, že závody boli už tak skoro, hneď 5. misia. Vždy som si myslel, že sú závody až pri konci, neviem prečo. V závodoch je najdôležitejšie dobre začať, pretože súperi do vás budú naschvál narážať a rýchlo získať výhodu a už v prvej zakrute byť prvý. Potom stačí udržiavať vedenie a trpezlivo odjazdiť všetkých 5 kôl. To bolo najťažšie, udržať pozornosť po dlhých 5 kôl a nezačať panikáriť. A treba spomaľovať ešte pred zakrutami a ísť do nich bez brzdenia či plynu. Mne sa podarilo v 3. kole naraziť, čím som si poškodil vozidlo a začalo sa mi točiť práve predné koleso. Išiel som samozrejme pomalšie a jeden super ma predbehol, no nakoniec som získal vedenie, no do konca závodov som musel blokovať prichádzajúce vozidla. Za 10 minút som mal hotovo a som závody fakt dlho nehral. By the way, mená závodníkov sú podľa muzikantov a spevákov metalových kapiel. Napríklad Bill Steer je gitarista skupiny Napalm Death, David Vincent je spevákom Morbid Angel a tak ďalej. Potom môžem spomenúť parádnu misiu v hoteli, ktorý musíte vyhodiť do vzduchu, prestrelku v kostole, po ktorej vám kňaz začne robiť kázanie, či na zapršanej farme, po ktorej vás čaká zbesilý útek a atomík v ruke. Obťažnosť je kolísavá, hlavne kvôli náročným prestrelkám. Nepriatelia vás niekedy vôbec netrafia a sú slepí, pritom stojíte na mieste a inokedy vás trafia opakovane aj z väčšej vzdialenosti. Ťažká misia je napríklad na parkovisku, kde je horda nepriateľských gangstrov. Potom, keď pôjdete so Salierim na obed, či v prístave, kde vás budú otravovať nepríjemní snajpri na veži. V misiách je veľmi veľa odkazov a easter eggov, ktoré som nespomenul. Napríklad Salieri pije svoju obľúbenú whisky, ktorá má názov Brno. V meste môžete stretnúť človeka so psou hlavou. Mne sa ho podarilo vidieť v misii Omerta. Popri misiách môžete plniť nepovinné vedľajšie questy u Lucasa Bertoneho, ktorý vám dá vždy nové auto po ich splnení. Teda povie vám, kde auto je a vy si ho môžete ukradnúť. Neskôr sa tieto auta fakt oplatia získať, pretože sú veľmi rýchle. Auta celkovo sú pomalé a ťažko sa ovládajú a sú urobené podľa reálnych aut vtedajšej doby. A to je na nich super, že väčšina aut nejde viac než 40 mil za hodinu a keď sa nerozbehnete, nevidíte s nimi kopec či most. To je na hre geniálne. Ale Eurogamer, čo bol anglický magazín, v dobovej recenzii kritizoval, že autá sú podľa skutočnosti a že sú pomalé. A písali, že vykrali GTA 3 a taxikárske misie a dali hre 4 z 10. WTF. Filio di puttana. Keď prejdete na červenú a uvidia to policajti, hneď vám napalia pokutu, teda pokiaľ nezastavíte. Ak zastavíte, môžete zaplatiť pokutu a policajti vás nechajú na pokoji. Ak nezastavíte a budete políciu ignorovať, tá vás za nerešpektovanie bude chcieť zatknúť a keď po nej vystrelíte, samozrejme bude opätovať palbu. Našťastie polícii je ľahké uísť. Ako pôjdete príbehom, zo začiatku v roku 1930 budú autá veľmi pomalé aj na cestách. Postupom v hre a rokoch, v ktorých sa budete nachádzať, si môžete začať všímať, že ľudia zrazu jazdia na lepších a rýchlejších autách. To bol tiež výborný nápad. Postupne do hry pridávať nové lepšie autá, ako ide čas. V hre mala byť aj motorka, americký monster truck, bulldozer, traktor, autobus či tank. Keď prejdete hru, môžete začať jazdu, v ktorej budete mať otvorené celé mesto alebo extrémnu jazdu. V nej budete plniť špeciálne misie a za ne budete dostávať špeciálne vozidlá. Lode tiež autori plánovali urobiť ovládateľné. Napríklad v misii na lodi pri úteku ste mali sami utiecť loďou, no nakoniec vás vezme Pauli a prebehne cutscéna. Robili to preto, lebo by museli vytvárať novú fyziku pre lode a vodu.
A misia na lodi mi pripomínala Hitmana, pretože sa musíte prezliesť za námorníka, aby vás na loď pustili. A v tom roku vyšiel by the way druhý Hitman. Mimo iné, v roku 2002 vyšiel aj Morrowind, GTA Vice City, Dungeon Siege, Age of Mythology, Splinter Cell, Warcraft 3, Gothic 2, Medal of Honor a ďalšie úžasné hry, takže tento rok bol veľmi plodný. Hudba je neskutočne pohodová. Keď nasadnete do auta a idete si mestom, dostane sa vám okamžite do hlavy. Jazzovo-swingové melódie gitaristu Django Reinhardta či vokály Mills Brothers. Hlavnú tému a originálnu hudbu pre hru zložil Vladimír Šimunek a nahral ju Český symfonický orchester. S modmi do Mafie vôbec nemám skúsenosti, žiadny som neskúšal, len som registroval, že stále nejaký nový mod vychádza, čo je fascinujúce. Spomeniem napríklad populárny Mission Pack od Michala Šafárika, kde je 10 príbehových misií. Takže to bolo pre dnešok všetko. Rád som si opäť po dlhom čase zopakoval príbeh Mafie a aj dnes sa stále výborne hrá a nestratila ani kúsok zo skvelej atmosféry. Dnes si hru môžete kúpiť na Steame či Gogu, alebo si počkajte na remake, ktorý vyjde tento piatok. A na úplný záver jedna veľká múdrosť z Mafie. Víte, svět se neřídí zákonama na papírech. Svět řídí lidi. Některý podle zákonů, jiný ne. Záleží na každém podělaným jednotlivci, jaký jeho svět bude, jaký si ho udělá. A taky musíte mít zatracený štěstí, aby vám z něj někdo jiný neudělal peklo. Zkrátka, není to tak jednoduchý, jak vám tvrději ve škole. Rozhodně dobrý mít pevný zásady a držet se. V manželství, v kriminále, ve válce, prostě vždycky a všude. Já jsem to docela posral. Ale ani Paulí a Sam si moc nepomohli. Chtěli jsme mít lepší život, ale nakonec jsme skončili mnohem hůř než většina lidí. Víte, myslím, že důležitý je udržet ve věcech nějakou rovnováhu, nějakou míru. Jo, rovnováhu, to je lepší, to je to správný slovo. Protože ten, kdo chce příliš moc, může ztratit úplně všechno. A kdo chce zas od života moc málo, nemusí dostat vůbec nic. Ale rodina se neopouští.